Takže, ahojte priatelia pri sledovaní ďalšieho videa. Už nestíham viac spracovávať tie videá alebo tie materiály, ktoré mám natočené, ako ich natáčať, lebo natáčať je menší problém, ako potom si vyhradiť čas na upravovanie tých videí a editovanie toho celého. Ale nevadí, viac materiálu, častejšie budú videá. V predošlom videu som vám ukazoval, ako vyzerá taký bežný deň stolára, alebo toho, kto vyrába proste nábytok. A ja som vám v závere toho videa ukazoval aj materiál, ktorý mi prišiel na ďalšiu zákazku, ktorú teraz riešim, vyrábam. A aj keď ja som si to tu ešte nejako nepretriedil a neviem, že čo je ešte čo konkrétne, ale ako vidíte, už na stole aktuálne teraz mám nejaké dosky, z ktorých by mala byť potenciálna skriňa. Bude to skriňa, ktorá... Ja vám ju nebudem ukazovať, ukážem vám ju až úplne v závere, ale čo sa mi veľmi páči na tom, že ako je to spravené, ja neviem, že ako to bude vyzerať, keď to bude hotové, či to bude presné, aspoň tie hrany, alebo ako to vlastne bude. Ale ja vám ukážem jednu vec, ktorá sa mi celkom pozdáva. Takže máme tu dosky, ktoré budú v podstate, z ktorých sa niekedy v tejto dohľadnej dobe stane nejaká skrinka. Ako vidíte, všade mám už navrtané diery, za čo ja som brutálne rád, pretože to nemusím robiť ja sám, hej. Viete si predstaviť, že ako dlho by mne trvalo, kým by som toto spravil? Tu sú aj všetky komponenty k tomu. Ďalšie komponenty k tomu. Hej. To je dno, aj spodok. Všade je všetko vyvrtané. Táto veľká doska, to bude chrbát. Tam nebude HDF-ka, tam bude normálna drevotrieska. Čiže všetko bude spájané, ako vidíte, normálne na kolíky. Ale, ovšem, toto je vnútorná strana bočnice. A ako vidíte z tejto strany, a možno, že nevidíte, ale uvidíte hneď, táto strana je čistá, tam nie sú absolútne žiadne skrutky, čiže táto skrinka ako jediná z celej tej zostavy bude výhradne lepená, pretože tam, aj keď jedna strana a možno aj druhá strana nebudú viditeľné tie bočnice, ale rozhodol som sa, že toto budem lepiť, pretože chcem, aby to bolo pekné, bez tých skrutiek a nech je to OK. Takže toto sa bude výhradne lepiť, to idem robiť dnes, pretože toto je asi, dá sa povedať, že najkomplikovanejšia skriňa zo všetkých, ktoré idem riešiť. Takže to chcem mať dneska hotové a vlastne k tomu budem potrebovať výhradne kolíky, lepidlo, svorky a rozum, pretože potrebujem to vedieť. Ale ja som vám chcel ukázať, že čo sa mi nejako páči na tom, ako je toto spravené, je to, že tuto, aj keď, neviem, či to dobre vidieť, ale tu je nejaký popis, že čo to je. Je tu uvedené, že aký diel ide, ale vlastne medzi steny sú všetky, čiže ja si budem musieť určiť, že ktorá je ktorá, aj keď pri tomto je to jedno, tam skôr tieto police v podstate, ktoré budú napevno, tak tam bude záležať, aby som si ich nepomýlil. Ale čo je dobré, je to, že každý jeden diel z tejto skrine je značený číslom. Toto je konkrétne, dá sa povedať, že skriňa číslo 8. A každý jeden diel, ktorý k tomu patrí, je označený tým číslom 8. Čiže, čo ja som doteraz vždy robil tak, že keď som si nahadzoval porez, či to bolo v Demose, alebo to bolo cez KNN, alebo cez niekoho iného, tak vždy do toho porezového materiálu alebo porezového systému, ktorý majú tie spoločnosti, som si vždy vypisoval, že toto je, ja neviem, že police, toto sú dno, toto je chrbát, alebo toto je vrch, toto je bočnica a tak ďalej a tak ďalej. A rozpisoval som to tam a rozpisoval. A toto mi príde taký veľmi efektívny spôsob značenia si vecí, pretože
vy keď si triedite ten materiál, ktorý vám príde, tak všetky komponenty k danej skrini máte značené jedným konkrétnym číslom a je to za mňa super, pretože hneď si to viete rýchlo potriediť, nemusíte hľadať, že čo je čo k čomu patrí, ale je to takto pekne značené. Ja som to tak nerobil a teraz zistujem, že toto je taký efektívnejší systém zavedenia, že aj do budúcnosti, aj keby som si to nedával náhodou takto predvrtávať, ale že do budúcnosti určite to budem robiť tak, že každý jeden diel ku každej jednej skrini tie komponenty budú značené u mňa takýmto systémom, pretože sa mi to páči. A možno tí, ktorí to tak nerobíte, tak možno, že teraz ste dostali nejakú takú inšpiráciu a tiež si poviete, že je to dobrý nápad, za čo by som bol rád, keby to niekomu pomohlo, ale možno mi skúste napísať do komentára, že aký spôsob si volíte vy, keď si dávate napíliť, ohraniť tie dosky, že či to tiež tak nejako pracne vypisujete, ako som to robil ja doteraz, alebo tiež si to takto číslujete. Kľudne mi napíšte, a možno, že existuje ešte nejaký efektívnejší systém, lepší a možno, že ma niekto inšpiruje, aby som to robil inak. Takže tak. Ja idem teraz riešiť toto, idem si to zlepiť, chcem to mať dneska hotové a zase vám asi pustím normálne timelapse, aby ste videli, ako to ide, či to ide od ruky, či to nejde od ruky, ako to vôbec ide a ako budem spokojný s tým výsledkom. Ja to zrejme spravím tak na začiatok, aj keď je to dvojnásobná práca, že vyskúšam možno hlavne tie poličky a dna dať tam na sucho, pretože chcem vedieť, že nakoľko mi tým, že nevrtal som si to ja sám, ale vrtala mi to spoločnosť, firma, že či mi tie predné hrany budú pasovať. Ak nie, to budem trošku nahnevaný, pretože s tým budem mať potom prácu. Alebo uvidíme, ako to poriešim. Ja verím tomu, že to sadne. Takže ideme na to. Idem to začať skladať a vy sa zatiaľ pozerajte a potom si povieme k tomu niečo viac. Dám vám teraz taký menší update. Vidíte, že niečo tu robím s lepidlami a mňa tak napadlo, že keď som si kupoval Mafeho náradie, tak ku kolíkovačke som dostal jednu špeciálnu flaštičku na lepidlo. Hneď vám to ukážem. Ukážem vám ju takto, hej. Není veľká, je maličká fľaška, hej.
Ona by mala mať takú špeciálnu povrchovú úpravu, kde vnútro tej flaštičky by malo byť asi ošetrené buď nejakou nanotextúrou alebo niečím, že to lepidlo sa proste k stenám tej flašky neprilepí. Čo znamená, že keď postupne míňate to lepidlo, tak krásne klesá tá hladina a stále zostane tá flaštička priehľadná. Čo je ale super na tom, je tento hrot, ktorý je zvlášť k tomu, ako bolo to všetko spolu ako jeden set, ale tento hrot je dobrý z toho titulu, že on má takto taký priestrel krížom, hej. Čo znamená, že vy keď dáte dovnútri do diery, napríklad aj sem, môžete to kľudne oprieť o dno a stlačíte a v podstate obojstranne vám tam nanesie to lepidlo z obidvoch strán. Podľa mňa je to super, idem to teraz v podstate len prvýkrát vyskúšať, takže ešte neviem povedať nejaké stanovisko k tomu, ale už len kvôli tomu sa mi to páči, pretože neviem, či bolo vidieť, ale keď som dával tie kolíky, tak jednou rukou držíte tú dosku, ktorú máte, ste niekde v tejto výške, hej, a celú takúto veľkú pixelu, keď máte držať aj tlačiť, tak za chvíľku vás začne z toho bolieť ruka. Takže ja som rád, že tá flaštička je taká spratnejšia, je menšia a v podstate vždy, keď ja budem potrebovať, tak nebudem možno, že už kupovať tento Pattex lepidlo. Ten používam aktuálne teraz. Je to, na kolík ja používam tento Pattex Wood Express. On má pomerne rýchlu dobu, alebo teda tým, že je Express, tak oni tam píšu, že v podstate 5 až 12 minút na to stačí, aby to už nejakým spôsobom zalepilo ten spoj, ktorý je treba. Nebudem hovoriť, či to tak je, či to nie je. Kto s tým máte skúsenosť, tak vy sami mi môžete povedať, alebo máte na to nejaký názor. Ale takisto budem hľadať nejakú možno lepšiu alternatívu tohto lepidla, aby tie spoje boli naozaj že dostatočne pevné. Nehovorím, že toto nie je pevné. Je to pevné, nikdy som s tým problém nemal. Ale možno, že kvôli tomu, že budem používať aj túto flaštičku, tak by som chcel aj nejaké iné balenie toho a možno, že aj lepidlo, ktoré je od tohto aj kvalitnejšie. Môžete mi poradiť, čo používate, pretože viem, že je tých lepidiel strašne veľa. Možno, že ja sa obrátim ešte na pána Bošelu. Keď to pán Bošela sleduje, tak mi kľudne dajte vedieť, že či máte niečo vy skladom, alebo čo je ideálne na lepenie drevotrieskových spojov takto na kolíky. A ja sa na to určite pozriem. Veľmi teraz nemám priestor na to, aby som sedel za počítačom a skúmal, porovnával, že čo, aké typy lepidiel sú, ktoré ako funguje, ktoré ako rýchlo schne a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi sa mi do toho nechce, keď mám pravdu povedať, lebo roboty mám aktuálne teraz viac než dosť. Takže nechám si poradiť, buď vami, alebo teda pán Bošela, keď mi vie poradiť on, lebo on má na sklade veľa vecí. Takže budem rád za každú jednu radu. Zatiaľ si to idem teraz takto prichystať, prelejem toto. Keďže už v tejto pixli som mal toho lepidla pomerne málo, tak ani to už nebudem asi vytlačať von. Dobre, ja toto poriešim, pohrajkam sa tu s tým chvíľku a ideme potom ďalej. Ideme to skladať, pretože bočnice už mám a nechcem, aby mi to lepidlo veľmi rýchlo vytuhlo, takže idem s tým rýchlo makať. Dám si kolíky do týchto. Aj to mi môžete povedať, že či skôr dávate kolíky do plochy alebo do hrany a potom to dávate, že celé spolu, alebo ako to robíte. Ja to nerad robím tak, že keď mám takto plochu, že sem si dávam tie kolíky do plochy, je to z toho titulu, že je vyššia pravdepodobnosť, oveľa vyššia pravdepodobnosť, že vám to zo spodu potom prerazí ten kolík. Nie raz sa mi to stalo a či chcete, či nie, to sa vám proste stane. Môžete mať, ja tu mám koberec na tom stole, čiže tam je taká nejaká mäkšia tá vrstva
A ja, aby som eliminoval takéto veci, tak proste dávam radšej do hrany a už to tam potom len nasadím. Čiže dolepím si to a idem to potom spájať. Takže poďme ďalej. Takže vážený, skončil som s touto skrinkou a normálne sa mi ježia chlpy z toho, aký som brutálne spokojný, pretože pozrite sa na výsledok. Tu máme výsledok dnešnej snahy a ešte je to posťahované, pretože lepidlo ešte nevytuhlo, ale ona, samozrejme, tá skrinka bude na stojaka, hej, ale je to porobené a je to porobené, že brutálne, ľudia, brutálne. Sú tu možno niekde nejaké také mierne nedostatky, ale hrany mi pasujú, že parádne, s čím som brutálne spokojný naozaj. Hrany pasujú dobre. Aj tu je to krásne zarovno, hej. Krásne zarovno. Aj tá línia je dobrá, aj spodné hrany sú super. Takže paráda. Paráda, akože ďakujem firme, ktorá mi toto poriešila, pretože teraz vám viem na rovinu povedať a viem vám to povedať od srdca, tak jak to cítim, že nič lepšie som urobiť ani nemohol, čo sa týkalo toho, že dať si navrtať tieto veci. Teraz si to poďme rozobrať teda detailne a začneme tým, že sme vo fáze, že by som si toto celé, takto jak som tu robil teraz, počas toho videa, jak ste to videli, že by som si to kompletne išiel navrtávať sám. Skúste si tipnúť, koľko času by som tomu musel venovať. Len čisto navrtávaniu, nehovorím o skladaní, iba navrtávaniu.
Ja mám taký odhad toho, že iba navrtávanie tohto celého by mi zabralo asi 6 až 6,5 hodiny. Lebo ja to robím tou kolíkovačkou Mafel, ktorú mám, takže tam je potrebné mať, aj keď by som mal tie rozmery, pretože však to by som si navrhol zase cez e-services, mal by som všetky výšky, spravil by som to úplne presne, som si s tým 100% istý, ale to samotné navrtávanie toho by mi trvalo minimálne. Možno som to prehnal, že 6 hodín, možno, ale tam je dôležité nie len samotné meranie, navrtávanie toho, ale že nemôžete sa vôbec pomýliť, pretože ako vidíte, tak každá tá polica je navrtávaná aj do tejto dosky, aj do tejto dosky a zase tu. A ja už som toto totižto predtým robil, takéto niečo. Robil som to tiež s tou kolíkovačkou, ak som ju ešte vtedy vôbec mal, neviem. To bolo, myslím si, že ešte v úplne tej starej predošlej dielni. A to mi trvalo celý deň, kým som to spravil. Kompletne jeden celý deň som riešil jednu skriňu. Takže toto, jak som spravil toto tu celé, mi to trvalo hodinu, ľudia, hodinu, že je to poskladané. Teraz si poďme povedať, že či sa vôbec oplatí dávať si to navrtávať. Hej. Skúste si to predstaviť časovo. Zoberte si, že príde vám porez, alebo nie. Lebo viem, že sú takí ľudia, ktorí sledujú tento kanál, ktorí budú tvrdiť to, že je dobré mať aj pílu, všetko a že ja si spravím sám, hej, aj ohraním a tak. Koľko času musíš venovať tomu, aby si napílil dosku, aby si ju ohranil, aby si ju navrtal, aby to bolo v tomto stave. Hej. To nechám na vás. Ale jeden deň to bude určite, ľudia. Či sa vám to ľúbi alebo nie. Jeden celý pracovný deň budete píliť, budete vymeriavať a budete vrtať. Ja som mal toto za hodinu. Nehovoriac o tom, že týždeň a pol prešlo odkedy som bol vo firme zadať tú zákazku, aby mi to napílili, ohranili a navrtali a priviezli sem na dielňu. Týždeň a pol to trvalo a za hodinu som mal skrinku hotovú. Že či to niekto považuje za dobré alebo nie, ja nechám na každom z vás, ale ja sám za seba teraz z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že je to taká obrovská pomoc, to navrtanie, že už nikdy to nechcem robiť inak. Už nikdy. Nie kvôli tomu, že by ma nebavilo tieto veci robiť, že vymerať si to a podobne, ale na čo? Keď jednoducho sú tie technológie, ktoré mi s tým dokážu proste pomôcť a jednoducho budem tam sedieť hodinku u toho pána, ktorý mi to nakreslí do Cabinet Visionu a z Cabinet Visionu to ide rovno na CNCčka, hej? A príde mi to krásne očíslované, jak som vám hovoril na začiatku videa, že mám tam všade napísané, toto bola konkrétne skriňa číslo 8, všetky osmičky som si k tomu pripravil, tu na stole som ich mal, nabúchal som do toho tie kolíky, nalepil som to a dovidenia. Za chvíľočku skriňa je hotová. Keby som išiel dneska takýmto tempom ďalej, čo veľmi sa teraz nebudem púšťať do tohto, pretože ja za chvíľku musím ísť domov, ale keby som išiel takýmto tempom ďalej, tak dneska mám úplne bez problémov spraveného pol zákazky. Pol tej zákazky, čo znamená, že ja tam mám asi 14 skríň, čiže dneska by som mal 7 skríň hotových. Na 100% vám to viem povedať. Čiže veľmi, veľmi, veľmi sa teším z toho, že splnilo toto tie moje očakávania, aj keď musím povedať, a nechcem sa predčasne radovať, pretože je to len prvá skriňa, hej. Ja neviem, že čo sa vyskytne na tých ostatných, či tam budú nejaké veci. Sú veci, ktoré som si povšímal a veľmi som s tým není spokojný, pretože si to budem musieť doriešiť sám, ale to nebudem riešiť a nebudem to riešiť z toho hľadiska, pretože viem, že s tým nebudem mať až toľko roboty.
Napríklad. Čo sme boli dohodnutí, že tým, že ja dávam tie bloom inserty, tak v podstate tu po stranách mali byť ešte 2 päťky diery. A je to len predznačené takto. Dohoda bola taká s tým pánom, ktorý mi to riešil, s firmou, ja ju nebudem menovať tú firmu, že mi to vyvrtá. A bolo povedané, tak ešte mi to ukazoval pán, že proste tak to bude. Nie je to tak. Je tu poprdeli dverí, je tu veľa tých dverí a ja teraz budem musieť urobiť tú vec, že tu si budem musieť presne vycentrovať tú čiaru a dorobiť tam tie diery. Ale možno, že to spravím tak, že chytím len, mám vrták, peťku s normálnym dorazom na to, možno, že si to dovrtám len tak, ale je to pre mňa robota navyše. Nevadí, nič sa nedieje, toto si doriešim. Čo som veľmi rád, že proste tie hrany, tak jak som chcel, jak som potreboval, tak mi to proste pasuje, že je to dobré. A pretože viem, že niekomu sa stáva, že proste mu prídu tie nakolíkované veci nie veľmi dobré, že potom nepasujú veľmi tie hrany. Ale mne to našťastie zapasovalo, uvidíme, ako to bude pri tých ďalších. Dobre, vážení, ja to nebudem naťahovať ďalej. V podstate takto, jak ste to mohli vidieť, vypúšťam to video do sveta, pretože toto je len jedna z vecí, ktorú som chcel teraz sa s vami o ňu podeliť. A aby ste videli, že dá sa to aj týmto štýlom a netreba sa toho báť. Treba skúšať proste nové veci. A ty, jak stále hovorím, že je to možno motivačné pre niekoho iného, kto s tým chce začínať robiť, zvážte to. Ak máte firmu vo svojom okolí, ktorá robí to vrtanie, vyskúšajte to. Ja vám môžem povedať na 100%, že cenovo ma to vychádzalo veľmi, veľmi podobne, ako keď som si dával robiť výhradne porez. Bez vrtania. Takto aj s vrtaním ma to vyšlo naozaj veľmi podobne. Ak to bolo o niečo drahšie, tak to bolo o zanedbateľnú čiastku. A tá zanedbateľná čiastka je vám vynahradená tým, že tu na dielni alebo vo vašej dielni s tým nemusíte zabíjať toľko času. Efektivita, o to ide. Hej? Takže ja to nechám túto skrinku do zajtra vytuhnúť, nech to lepidlo dobre zatvrdne, nechám to aj zasvorkované. Potom v podstate tá skrinka je hotová, ja ju zabalím, môže to v podstate ísť takto, jak to je. Hej? Aj keď ono to pôjde všetko naraz, ale veľmi, veľmi, veľmi som s tým spokojný. Akože fakt ma to až prekvapilo, pretože som to nečakal a hlavne som to nečakal z toho hľadiska, že vôbec som nevedel, že koľko času mi to naozaj ušetrí. Takže ja zajtra idem skladať zvyšné skrine a keď to takto pôjde ďalej, tak ja som vám vravel, že v tom predošlom videu, že táto zákazka by mala byť hotová do 3 týždňov. Ak mi toto takto pôjde ďalej a nebudú sa tam vyskytovať nejaké závažné veci, ktoré budem musieť riešiť, tak tú zákazku mám hotovú za týždeň a pol. To viem na 100%, že to tak bude. Pretože mám tam predvrtané diery aj na skrutky. Tam, kde tie skrine sú vedľa seba, tak tam ich aj skrutkujem. To znamená, tam ich s najväčšou pravdepodobnosťou lepiť nebudem. Budem ich skrutkovať. Teraz akurát si idem poobjednávať aj skrutky, aj podperky, pretože firma, ktorá mi to všetko vrtá, tak napríklad ja som bol zvyknutý používať podperky na police 3x5 a tu mi to vrtal všetko na 5. Lenže ja tie 5x5 podperky proste neznášam. To je za mňa, to by sa malo prestať podľa mňa vyrábať, hej. Čiže, čo som urobil je, že v košíku zatiaľ, ešte som to neobjednával, ale mám to predpripravené na objednávku, som si dal 5x5 síce, ale s tými bužírkami, ktoré sú na sklenené police. Čiže buď použijem tie, alebo som si objednal 7x5. Alebo teda 5x7, to je jedno. Tie alebo tie. Čiže idem aj to vyskúšať, veď prečo nie? Poobjednával som si tak, že po 150 kusov, to nie je až tak veľa.
Vyskúšam to, ako sa mi to osvedčí, pretože to je tiež vec, ktorú idem teraz naozaj skúšať, že prvýkrát. Ja tie 5x5 som naozaj nikdy v živote nepoužíval, pretože za mňa tým, že tam je taký výstupok na tej podperke 5x5, tak vy vlastne buď musíte skrátiť tú policu o nejakého 0,5 mm alebo o milimeter celý, aby vám tá polička zapasovala presne na tú časť, kde to má držať, aby sa vám nestalo, že tú policu, keď tam osadíte, tak ona vám zostane visieť na tej drážke, ktorá trčí z korpusu. Ja to proste neznášam, lebo vy na to naukladáte potom riady, všetko možné a ono to síce klesne, lenže vylúpi vám to policu. A za toto ja ich strašne nemám rád. A keď je o milimeter kratšia, alebo aj o 2, ja neviem, že koľko to presne robí, ale ja si myslím, že tie 2 mm to je určite, že 1 mm z jednej strany, druhý z druhej, že dostane sa tam nejaká nečistota, nejaká špina medzi policu a korpus a vy tú policu chcete ako zákazník vytiahnuť a doškriabete si kompletne celý korpus. Za mňa je toto absolútne celé zle, preto ich nepoužívam ani nebudem používať. Ja viem, aj čo mi obchodníci hovoria, že tie 5x5 sú veľmi často používané a ja nechápem prečo. Nechápem to, čiže za mňa alternatíva je tá, že bude to s tou bužírkou, alebo to bude 5x7 a je mi v podstate jedno, že či tá podperka bude že veľmi veľká alebo aká, ja potrebujem, aby tam nebola tá blbá drážka alebo ten taký výstupok, čo je na tej podperke. Takže v podstate toľko. Ešte vám poviem, ako sa mi pracovalo s týmto zariadením Perpetuum mobile. Robí sa s tým veľmi dobre. Robí sa s tým dobre, treba sa s tým trošku, dá sa povedať, že naučiť robiť, lebo tým, že to lepidlo nejde odtiaľto, ale ide z bokov, tak vy potrebujete buď keď máte v ploche, tak v podstate to normálne narazíte dole a len vypustíte trošku lepidla a ono to krásne inak zatiahne kompletne celú tú dieru. Alebo keď máte tú 25 mm dieru v hrane, tak v takom prípade ja som to robil tak, že od spodu som to ťahal hore a krásne mi to vytiahlo v podstate po obidvoch stranách to lepidlo. Za čo ja som rád, je to naozaj dobrá vec. Neviem, že či sa toto dá samostatne kúpiť, ale už len z toho hľadiska, že je to taká menšia fľaška, tak veľmi dobre sa s tým robí. Je to taký mäkčený plást, alebo neviem presne, čo je to za materiál, ale je to mäkučké, dobre sa s tým robí. Akurát teraz rozmýšľam nad tým, že ten hrot, ktorý na tom je, tak aby mi tam nezatúhlo to lepidlo, že s najväčšou pravdepodobnosťou ho treba vyplachovať za každým, keď dolepíte. Takže idem to vyskúšať, uvidím, že ako to pôjde, ale tým, že ten Patex by mal byť vodou umývateľný, pokiaľ nezaschne, tak by to malo ísť úplne bez problémov dolu. Takže toľko k tomuto videu. Keď budem robiť niečo iné aj v tejto zákazke, určite natočím ďalšie video, pretože úprimne povedané, toto, čo som teraz zrobil tu s týmto, ma tak veľmi nadchlo tým, že ako idem skladať a že ma to v podstate nabudilo na to, že ďalšie video nejaké natočiť ohľadne toho. Samozrejme, keď to bude niečo zaujímavé, a viem, bude to určite zaujímavé, pretože poprvýkrát, odkedy ja viac menej vediem stolárskú dielňu a idem použiť iné systémy výsuvov, nie Blum. Zámerne, pretože tým, že to ide do školy školský nábytok, tak nechceli sme tam dávať vyslovene tie Blumy drahé, ktoré sú, pretože do školy asi s najväčšou pravdepodobnosťou stačia lacnejšie, ale to uvidíte v ďalšom videu. Takže zatiaľ ďakujem, že ste si pozreli aj toto video a verím tomu, že zostanete so mnou v tom. Dajte vedieť o tom, že natáčam takéto videá aj iným, aj vo vašom okolí, aby tieto videá sa dostali k čo najväčšiemu počtu ľudí, pretože toto nie je video len pre tých, ktorí pracujú s tým nábytkom, ale aj pre zákazníkov. Je to veľmi poučné aj pre nich, pretože môžu vidieť, ako taká stolárska výroba prebieha, ich nábytku, a môžu vidieť, ako sa robia dané konkrétne veci, ktorých to zaujíma, a môžu vidieť, že
Ak im niekto robí nábytok, vedia si overiť, že čo tam naozaj v skutočnosti majú. Čiže dajte vedieť aj iným ľuďom, dajte určite like, dajte odber, napíšte mi komentár, že ako sa vám takýto systém práce páči, ako sa vám to pozdáva, či to podľa vás stojí za to robiť to takýmto systémom alebo nie. Ja sa určite poteším každému jednému komentu, aj lajku, aj odberu, takže nezabudnite to dať a uvidíme sa v ďalšom videu. Majte sa dobre. Čaute.